Čko, si na video. Si na video. Teraz robím video. Hej, Miňo. Kde ideš? Ale no však to neukáže. To musím potom dať na YouTube. Čo robíš? Miňo, daj ju do basy. Počkaj, je mi odnes. Kde? Kde pracuje. Však tu je policajt. Ona tu pracuje. Ja ona je kapitánka. Čo? Pilot. Denečko, poď. No, Miňo, jaký si policajt. Tak prečo tam? Dobre, sme všetci policajti. Dobre. Počkajte, musím si dať iné oblečenie. Hej, čau. Takto, Miňo? Aká biklava. Miňo, takto? Miňo, takto? Ja ťa vidím. Miňo, takto? Hej. Počkaj, tu ide každá rodina teraz. jak vidím. A jaké mi... Čo máš? No, že to je hasič. Nie, policajný. Brr, To je patapí. hasičské. Musíme si toto dorýchnuť. Autopolicajta. My stojíme. Policajt. To je Zdenečko. Jaj. Mňa pozri sa, mám secret. Poď. Mňa poď. Mám secret. Mňa pozri sa, Mňa mám secret. Choď tu, Mňa poď tu. Hej, ja viem, ale hore. No tu, toto. A skočíš tam a budeš tam. Poďme tam ísť. Jo, som tam. A ja? Kde idem? Sedečko. Jedem teraz. No, Poďme. tu. Sade? Hej. Poďme. Počkaj, prejdeme. Kde si, Miňo? Však ukazuje rodinu, že kde som. No neviem, kde si. Som vo škole. Jaj. Alebo budeme... Je toto v škole? Áno. Možno si vymeniť iný toto. Možno si vymeniť. Zdenečko, daj si aj iné oblečenie. Kde by sme boli? Studenti. Miňo, to je si také. To je zviaté. To je môj lok. Miňa, ahoj. Tu si tu na tie kliknite, na tie dve. Ja mám to. Kde je ten tiger? Hej. Na ty tu klikni. Už mám. A zavri. Ale sme studenti. Už iba si vymeníme oblečenie. Miňo a ja, lebo toto babetko vejde. Dám si pekný skin. Ideme spievať. Denečko, vymen si iný skin.
Już obiad. Może idziemy na obiad. Minio to City. Nie, to nie City. Minio, gdzie City? Usa kory, ty. Zdecheczka jak będzie na nim. Tu je naozaj zdechečka. Wszyscy spomnę. Kino. Nie wiem, czy żadnym pytanie. Ale jedzie kino, bro. Idziemy oko. Może problem tak kino. To gdzie sme? Horne na škole sme. A mám jeden secret. Gdzie si Minio? Gdzie si dole? Počkaj. Musím ho pohľadať. On je tu. Ten secret. Koncentracji nie można urobić suma, kiedy są odrobinę. To znamená, že vaše otučia by museli mať ďalšie dieťa, pán Žil. Prečo sa to nenavážaš? Poď sa radšej pozrieť na svojho syna. Všetko má to tak všetko, čo má všetko. A prečo? Lebo len ďalšie dieťa. To gdzie ste? Na kino. Tu si. To si ty Zeneko. $50 robuxy. Počkaj. Jaká na sebe. Musím si urobiť všetko znova. Zdenečko, chod na bok. Musím si urobiť znova. Sú naozaj ja. Aj ty musíš. Urobím si iný skin. To ty? Frak. No hotovo. Čo to bylo? Ne. To je sohej. Čo? Čo? Co robíš? Toto som naozaj ja. No poďte, ideme. Počkaj. Ešte nie, nemám skin. Čo ja mám? Ty smrčka. Ty si nikdy nemohol byť ani otca vádiť synom. Ty nie si starí rodičia, ktorých som poznal, ktorých som... Poďme, Počkajte. Zdenečko. Tvárou tvár, No som za chvíľku. Ideme na prvú Hej, hodinu. zavolajte mi. Ty si mi dala tie fotografie. No už, kde ste? Kde ste? Jak sme dole. Čo robíte tam? Dobre, Sa učíme.
To nie jeden polski człowiek w tej porodzie No, dobrze. Zabry usta. Mi! Kto z tym a? Ty hrdý, statočný, poctivý, hrdinský, príkladný otec. Čo? Kde? Tumen. Si to ty? Ako si to Kar. Ako si to mohol dovoliť, otec? Ako si to mohol dovoliť? To nie ja. To ty! Ale jak jest dzietuczny. Ale co ci napisałam? No. No, dalej. Na ty prosił twój ocko. No to jak zapiszę? No, napiszę tam. Poczekaj, przyjdziemy tam. Goni na ty. Tak. Frajer, nie? Są. Dobry ciesza. No. Dobry ciesza, co sam napisała. Dobra, wyzeram. Nie. Počkej, akože teraz pojem cviči a teraz budem aký silný oky. Wiem. Akože chod do triedy. Akože idem do školy. No, nie. Chod do triedy. Chodźcie do triedy. A z babetką. A lepšie vyzerám tak. Počkej. Kde to je? Tak zdrościunie. Nowe. A tak? Napiszę mnie. Napiszę. Gar. Za. Ciao. No zajgadujesz. Koło głowa jest. Mama chodzi, to są ja. A powiedz na zdereczkę. Nie, zdereczka. Mama, a to co są ja to tam ale zdacie. A to są ja to zdacie. I tutaj. Mama, to są ja. Opit. Spodzieju. Mama, to ta mała są ja, bo... Mama, bo... Nie! A bo widzisz za nas. Poczekajcie. Poczekajcie. To teraz to cvičí, dá? Dam to pół. Mám to ešte raz dať? Nie. Jaký bez ročů? Jaký bez ročů? Já zhodím. Udělal ty si Ochutnajcie nowinku. Jezu. Tak są najśmieszniejsze. Na ty chodíka si sadne. Problémy s ťahnami potrebuješ Parodontax. Pomáha obnoviť ťahná už po týždni. Frajer. Zaneczko daj, ano. Starostlivosti o ťahná. Miało mnie. Alterdia. Nakúpte teraz naše produkty. Teraz lepnie. Tak, widzę. Jak mi ukazuje moje.
A ty máš niečo na Lety białą. Hej, to viem, to zvedeš to. Idem babetku. Pozrite to. A vy nájdete iba toto. To dajte mi nájdete. To nie. A jak to vidíme? No a ja chcem. No to skadiaľ. Počkaj. Tu? Počkaj. A potom tu klikneš na tie. Potom tu hore. To druhé a potom tu. A potom tu pôjdeš tak dole. A toto. Dobre. Toto. Počkajte. Máš to? Nie, počkaj. Otáča svet čistenia toalety hore noha. Máš to? Ešte nie. Tak ďaleko je. Minus kupre. Čo je to? Taký ptík, jaký by. Vidíš ho? Ukáž. Usí. Dávaj. Iba tento víkend v predajniach a e-shope nakúpite všetko totálne so zľavou 20%. Plačem. Lebo som... Je najdôležitejší úrok. Preto u nás máte na termínovaný úrok 32%. Počkaj. Jak ukazuje riť. Zaneško, a ty si to daj. A ty si to daj. A budeme deti. Počkajte. Ideme do školky. Keďže tak ideme do školky. Alebo do školy. Ideme ukázať našim kamošom. Ja nechcem, to je zločistý. Ja ti ho neviem načet. Idem si dať iný screen. Poprajte si milovanú klasiku navyše s extra príchuťou. Thermix Extra. Obľúbená klasika teraz aj bez lyžičky. Thermix 6 z mliekárne Kuní. Čaute. Čau. Vždy sa naháňame za číslami a ideálmi. Ale skutočne dôležité je nájsť si svoju vlastnú No ty čau. Minus ako pre. Som ti dal. Minus ako vidíš na screen. Ja pojedem. Nie je vzrušením objamovať svoje trápenia. Ja Čaute. to je krásne. Zlatý som. Som človekom s inak Počkaj, no. Počkajte. Prečo? Chodte preč! Naozaj chodte preč. To ja nie som. Míňo. Však levitujem. Ale však nevidím. Míňo. Však to nie som ja, ty. Tu ja som. Choď preč. Zlatý som aspoň. Nie. Chudí, mali toto ako... Tíčka veľká jak... Ale aj veľké radosti. Založte si M-konto bez zbytočných poplatkov a my vás odmeníme bonusom až 100 eur. Ebak, veľké malé. Počkaj, pozor. Však choďte s tebou. Samé pocity. Prestaňte. Míňo. Dám si to aj ja. Počkaj. ono vlastne tla chytil na tých bokoch. No što, stačí aj dievčatá. Som absolútne hrdá na čo povedala povedať všetkým. Rúža pre nevestu. Dnes večer na Vojo a v piatok
o 20:30 na Marko. Minho, panečiky. Jeden mesiac sledovania. Ale toto tu je pekné. Toto Google Gede. Sme iba, hej, my. Do 9. Áno, za tým Toto je pekné, nie? Čo ja som. je. Levitujem. Google Poď, jak levitujem. Enka śmieszny, Minio. Enka śmieszny, Zajtra od Ja! Už chápem, prečo mňa sedí ten miliardár a čaká na teba. Taký som pekný. takého človeka. Hej, si to. Ale však čo si tak? Však chceme sa hrať už. No, ideme hrať skripty. Jeden, dva, tri, Premiéra. Kde sa idem? Nie, to mi nepovedal. Ja viem, že... Ide po teba, Bitboy. Ahoj, ahoj, prišiel tvoj baba. Ja viem, kde je. Prišiel tvoj dedo. Prišiel dedo tvoj. Prišiel dedo tvoj. Ja ti na čínske palačinky. Čínske palačinky. Nie. Prečo utekáš? Kde si? Mama, kúkam film. Miňa, poď na schody. Kúkam film. A nie no, že kúkam film. Chota, čo sme toto zgadke? Ahoj. Ahoj. Prišiel tvoj dedo. Poď tu. Tak som sa zlákol. To je srdečko. Kto je lepší? Dobre, už nedám toto. Daj mi niečo smiešnejšie. Urobíš nám zase tie svoje dobré jedlá. Urobím, len si povedz. Čo robíš? Ja som... A zabávam. To teraz vyjadňujem, že milk. Piany, nemáš ním. Dana, mi to dala pusu. Ja viem. Lepšie vyzerám. Gorila. No, nemôžeš ma chytiť. Zderečko. Ide húk. Ide húk. Ide húk. To som... Ako ja som húk. Húk. Nemám ruky. Ešte. Tu som ja. Pekne vyzerám. Dobre vyzerám. Popica, čo varuje auto. Ale pekne nevyzerám. Najkrajší. Najdi si na smačnejšie. Nie, dobre. Keď chceš. Čo je? No. Lepiš dati. No. Idem ku Zdenáčkovi. Hej, už ja som spraviť pre teba dačo. Mňa urob video, že Však je video, ty. ešte robí sa? Hej, Láska, to dám toto. Tak krásne to bude. Alebo jedno. Vyznáme.
Ahojte, dovidenia. Skôr na bok. Dobre vyzerám. Ale tu nemáš. Počkaj, Miňo. Daj jesť, prosím. Daj áno. Počkaj. Tak vám dám jedno. Toto je pekné. Počkaj. Musím Raz, dva, tri. to nájsť. Raz. Počítam do 10 a nájdeš to. Dobrý večer. Miňo, ale daj jesť, prosím, daj áno. No idem. Však idem. No to, daj ty. Mi to nejde. Synečko! Pizza. Však stoj! A prosím, Jednu veľkú pizzu dnes. Malé dieťa nestie veľkú. ale prosím. Prečo? Nechceš ma nevyhodiť zo školy? Ja to nevyhodím zo školy. Buď Nie do koša, prosím. ani do koša. Jak je Zdenečko zarobí. O pizzu nesieš do školy? Nie, na ty, nedávaj ma na chrob. Ja mám foto opičky. Ale tu ti normálne mám topík. Topík. Mám tam... Nemusíš čítať. Nadia. Dieďa, a potom bude. Stojí na ústa. Stoj. Zdenečko, Ďakujem, Serka. Tak dobrú chuť. Ďakujem. zadar ma na auto. Bavme sa, ja relaxujem. Zdenečko, zadar ma na rande. Mama, ty si vypla? Opica z Mama, ty opicu. si vypla? Ja čo nepočuťo? Opica z opicou. Opice gade sú. Vidíš škaredé. Ja som pekný. Bazén. Som Prečo by sme to mali robiť? Na koho myslíš ty? Fejda, neskúšaj moju trpezlivosť. Výborne, Lejla. Nerob sa na ľavú. Hej, Ty si okradala vlastnú rodinu, to si nebola nemorálna. Poďme na rande. Nara. Opice z opicou. Teraz ja pôjdeme von. Priznáš si sa. Topíme sa. Všetko alebo Čauko. povedať Jem. Lejla? Bez teba. Vysvetli. Ja naozaj teraz poviem hetka. Kde si je? Neviem ísť von. Neviem ísť von. Zo z bazéna. Má dom Kanada aj v Istanbule, tak je to. No tak povedz. Neotvorte mi. No, idem hore. Kde ste v bazéne? Kde v bazéne? Neviem, kde. Vlastne, to chceš? Tvoju sebeckosť si mala za... Otvorte. Hej, Majo. Jo, ja som to zase spýtal. To ne. Nikomu z vás neverím. Myslíte len na seba. A ja to tak spravila. A čo? Ešte vám mám zodpovedať. Miňa už kedy skončí Počkaj. Pozrite sa na video. klobúk dolu, užívaj si a nech sa nikto nečíta. Klobúk dolu. Tie peniaze si nám ukradla Penza. Ako môžeš okrádať svoju rodinu? Si to naozaj urobil. Nech si prekliatá Ferda. Tak to je.
inaczej po twojemu prasowi. Naozaj, gdzie? Čoho sa my ešte dožijeme, Selma? Len počkaj. Ty ešte uvidíš. Nerobcie nic. To się zmiany zaciatok. Počkajte na mňa hneď. Nie wiem, który z ciebie. Co ty teraz myslela? Co sa daje? Chodź, Vieš o Zej. tom niečo? Ahoj, obidź, stary. Lejla? Ja jeszcze stoję. Napiszę Roblox. Ja wiem. Mam. Roblox ma. Bo z nami hraje. Ja napisz mu ciebie. Pizza idzie szoferować. Co tam pisze? Minia! No. A ja nie wiem, jak do łodzia. Jak dojdzie do łodzia? Poczekajcie, ma. Ahoj. Idę sorry. Tam sa zrútil môj múr, hovorí. Chodźmy už. To ja nie idę szoforować. Aha, idę szoforować. No. Dobre počúvajte, Bahar priprav pachover. Stanečko spadol zo zľud. Tvoja choroba mnou hlboko otriasla. Chcela som ti povedať naše tajomstvo, ale nedokázala. Pán Ralf? Pán Jedvorský. Co? Się to zmają. A ten, co stoi. Ten czarną. On tak wyzerá. Čau, Danečko. On má taký skin. On má Fortniteový skin, majú. Chciałbym. Co píše? Faltin. Nie, to fajnie. Ja chcę przeferować. Co spała? Nie stoi! Aj, Daneczko spadł. Nie, no, nie. Jej, stink. A to jaki? To jest Obrowski, to jest inny. Jak tam pójdziemy? Czek, szukam to szkodzi. Jej. Ej, tu chory. Ako sa Wow. A, Dobre, co to robimy? Ja muszę przeferować. Akože na všetko. na všetko. Až po tú zmrzlinu, ktorú sme spolu jedli. Co się Aj dzieje? na to. Dáme si. Gdzie są teraz nowe Daneczko? Dáme si tento raz dvojitý produkt. Ja ho nemám rada. Láska. Tak ja si dám. Troja som spadla! Hej, stojcie! Minio! Tiež by tu s nami bola aj Nikto nežoferuje. Mala to ma práč. Spadla! Len s tebou, sestrička. Minio! Alebo No. nemôžem? To som spadla! Je to fajn. Veľmi chcem vybrať. No, ale co tam gdzie? Hej! Seba, moja malá. Proszę cię, stójcie. Nie! Ale! Ale! Dobry, nie graję. Čo sú to za listy? Pýtal som sa ťa, kto je ten Ralf? Povedala si, že rodinný priateľ. Že mu Kto to zabił? Ja i Majo. Proszę. A tu jedyneczko jest za mną. je to, čo je v tom liste pravda. Je? Čo si mi to nepovedal? Prečo, mama, prečo? Bola som nenatrvá. Prestaň.
Teraz mi povedz. Co tam stojí? Ja si stále babecko. Nie. Áno, Nie som. tam ukazuje. Ukáž. Všetci to Čo píšete tu? To má ženu? To má ženu? Prečo sa na mňa hneváš? To som sa tomu mala len močky prizerať. Robím video. Robíme video. 3-4 mesiace. Napíšem áno. Prečo si mi to nepovedala skôr? Pýtala som sa mami, ale zatiaľ. Chcela som si byť istá. Ako dáš papír listy? Ako som ti to mala povedať? Áno. Videla si to na počas. Ideme, Miňo. Haló, čo chcete? Núr. Nastúpte, čo Áno, Núr si zaslúži. Jo, to napíše. Ale chvíle. A nie. Spolu s Lejlou. Juni, počúvať. Nepokračuj. A ráno vstaneš do Si aspoň niečo prečítajme. Zas je dobre. Obleč si vyšlo. Príde. A chuťové odmeň bunky, pár platkami s dipsem šunky, aj salámov toreador, za to, že ste všetko zvládol. Odmena je srdcu blízka, načáhni sa, pekne hrískaj. Ľubíme sko. Doprajte svojim chodidlám obuv pre aktívny život. Ako držíte krok, nech je váš deň akokoľvek rýchly. Pohodlná chôdza od rána do večera. To je eko. Chytni sa ako 20-ročný. S Voltarenom. Voltaren, ktorý Takto! zábavu. On nedávaj. A čo ja som na to? On už ja robím video, ty. Míň. Hej. Čo ma mýva? Nechaj ma! Míňa! A on už jak stále dáva
na mnie! Nie dawaj na nią nogi. Lidl s tebou až do 31% Lidl Plus. Lidl se oplatí. Tak mam nogi. No i tak mam nogi. Nic nie robisz. Wypadnie. Chvíle, ktoré chutia lepšie. A teraz novinka. Rybínáček z čokolád. Tak jemná a nadýchaná. Je to už že som zotela, že vrátla v žice. Našla som v ňom 100 000 eur a darček 12 000 eur so zrebom. Kúpeš sa v Zite. Lahodné a za senzačne nízke ceny. Reklama v Kauflande. Výběr 45 Pinka. jeden. Tak, 8 hodín jest. Poczekaj! Viac informácií nájdete na